Kedy si sa ma niekto spýtal, že čo by boli prvé veci, ktoré by som zmenil na našej krajine, keby som sa stal samovládcom. Prvá zmena. Zavrieť hranice a postaviť múr. Krajiny západnej Európy sa stanú tak veľmi nebezpečné, že sa nám sem natlačí každý jeden človek v Európe, ktorý sa chce aspoň raz za čas prejsť večerným mestom bez toho, aby bol okradnutý, znásilnený či zabitý. Druhá vec, čo by som zmenil. Opustiť Európsku úniu a vytvoriť spoločenstvo s krajinami, ktoré sú nám blízke. Európska únia je potápajúca sa loď. Brusel nás núti podieľať sa na tejto kolektívnej samovražde tým, že nám s pištolou pri hlave tlačí západnú progresívnu ideológiu. Nerešpektujú našu suverenitu. Tlačia nám multikulturalizmus. Tlačia nám LGBT hodnoty. Nútia nás pomáhať Ukrajine. Tlačia nám silenú rodovú rovnosť. Tlačia nám nezmyselné regulácie. A ponovom chcú čítať naše správy. A keď náhodou napíšete niečo, čo sa im nebude páčiť, tak pôjdete do basy. Tretia vec, ktorú by som zaviedol. Absolútna sloboda slova.